Ahojte, vítam vás na kanáli T-Rex Guns, volám sa Tomáš a v tejto časti si povieme, ako si upgradeovať, vylepšiť svoju MP5. Ja túto zbraň vlastním momentálne cez 10 rokov, no a keď som si ju nakupoval, tak som začal riešiť jej určité nedostatky. Babička už má 62 rokov ako konštrukcia a je spoplatnená aj svojej dobe a ako vznikala. Ináč, ak by vás zaujímala história MP5, ako sa správa, ako funguje, tak si to viete pozrieť na tomto videjku. Robil som na ňu kompletnú recenziu. Tu ale budeme si hovoriť len čisto o tých upgradoch. Zbraň som si vtedy kupoval ako zbraň na šport, takže urobíme si najprv check. Zbraň je prázdna, rana istoty, ale prišiel som k tomu, že má viacero nedostatkov. Napríklad najhorší je na tom spúšťový mechanizmus. Ja som spúšťaky skúšal rozličné. Pôvodný spúšťak je na tomto plechovom ráme, má viacero nedostatkov, okrem tvrdej spúšťky dosť tlačí do tohto bodu na prostredníku. A pri napríklad dvojdňovej streľbe už som tam mal až mozoľ a bol to dosť veľký problém. Takže riešil som rozličné spúšťaky. Reset spúšte originálnej má skoro centimeter a odpor spúšte potom, ako som ju leštil, je momentálne 5 kg. Predtým mala spúšť cez 7 kg, čo bol šialený masaker. Predchádzajúci majiteľ tejto zbrane kúpil na ňu originál hákačkový spúšťak spodný plastový. No a stálo to asi 450 €, ale poviem vám to, že okrem toho, že máte obojstrannú poistku, lepšiu ergonómiu, už to netlačí do toho prsta, tak stále to ten odpor spúšte vôbec neriešilo. Takže bohužiaľ musel som sa vydať určitou cestou. Spúšťak je ale taká najzložitejšia vec a tu si rozoberieme až ku koncu. Povedzme si teda o takých základných veciach. Jeden z najdôležitejších upgradeov na vaše PCčko je náhodenie optiky. Optiku si potrebujete hodiť na nejakú montáž. Ja mám túto Heckler Kochovú montáž a je troška vyššia ako iné, ale je pevná, drží nástroj bez problémov. Skúšal som aj nejaké airsoftové montáže, držali, ale keď som ich zložil a dal som ich späť, tak už nedržali nástrel. Takže čo sa týka držania optiky, nebol s tým problém, ale čo sa týkalo držania nástrelu, tak s tým bol problém. A nemala výrez ani jedna z tých airsoftových optik, takže keď som išiel na políciu so zbraňou, alebo som potreboval niečo riešiť, alebo mi kontrolovali zbraň, tak cez toto okienko veľmi pekne vidia sériové číslo. Zatiaľ, čo pri tamtej montáže musel ísť dolu, potom som ich nahodil späť, musel som znova nastreľovať, čo nebolo veľmi fajn. Veľa ľudí rieši aj do akej výšky dávať kolimátor. Mne osobne sa osvedčil najviac nízko položený kolimátor, pretože sa mi prirodzene zacieli so zbraňou, vidím ho pekne. A druhá vec je, že na tie streľby na kratšie vzdialenosti nemám veľmi rád, keď mám veľmi ďaleko os kolimátora od osy hlavne. Napríklad, ak strieľate IPSCčka, ktoré sú nad sebou a prekrývajú sa, ak dáte bodku hore, tak zásah bude umiestnený dole nižšie v terči. A čím je táto vzdialenosť vyššia, tým ten zásah bude stále nižšie a nižšie, takže musíte trošku viacej kalkulovať, čo je zložitejšie. Kedy by to mohlo mať výhodu, je streľba na väčšie vzdialenosti, ale povedzme si pravdu, z 9 Luger 100, 150, maximálne, ale skutočne maximálne 200 metrov a ďalej vôbec. A tak či tak tá strela už padá strašne veľa, takže vy sa len musíte naučiť, že ako má byť strelená tá zbraň a kam máte mieriť. Takže kolimátor odporúčam čo najnižšie dať, nebudete riešiť na blízko to, aký máte veľký posun zásahu, na akú vzdialenosť si ho nastreliť. Keď máte kolím takto nízko, osobne sa mi najviac osvedčili dve vzdialenosti na 100 alebo na 25 metrov. Ak by sme šli podľa pevných mieridiel, tak sú tu krúžka na 25, 50, 75 a 100 metrov, takže teoreticky nastrelíte to na 100, všetky ostatné krúžka vám sedia. S kolímom, mal som ho nastrelené na 100, bolo to fajn, pretože ten zásah mi v podstate celý čas len stúpal, približoval sa bližšie ku krivke, bolo to OK. Ale keď som strieľal IPSCčko, tak som mal nastrelený na 25 metrov, pretože som chcel, aby aj na tie blízke terče som nemusel tak veľmi prenášať ten zásah oproti tomu, kam mierí bodka.
A takže v rámci kolimátorov, teraz tu mám tento SICK Romeo, mal som tu rozličné čínske kolimátory, mal som tu kadečo. Keď sa do neho pozriete, tak není taký hrubý, že by vás rušil v pohľade a zároveň je to uzavretý kolimátor. Na zbrane, ktoré majú bojový charakter, mám oveľa radšej a na puškách všeobecne uzavreté kolimátory. Pretože či špina, či vlhko zvonkajšia, či keď sneží, či keď prší, či keď hocičo, keď sa vám to nazberá na vnútornom kolimátore, na skličku z vnútornej strany, nevidíte nič, zatiaľ čo s uzavretým kolimátorom máte pokoj a aj preteky prebiehajú predsa, keď prší a potom riešite veľa problémov zbytočných, ktoré nemáte. Takže ja na puškách uprednostňujem uzavreté kolimátory a popravde, ak by som mal mať aj nejaký kolimátor, ktorý by mal byť bojový, tak na pištol by bol taktiež uzavretý a nie otvorený kolimátor. Je to moja osobná preferencia, vy si môžete vybrať inač, ale to je taký môj základ. Idem po puške ďalej. Pôvodnú pažbu som mal túto zasúvaciu a ja som si dokúpil túto klasickú Heckler Koch. Nakúpil som ju na obchode Zip Militaria. Tento obchod kedy predával veci, už je momentálne, pokiaľ si dobre spomínam, zrušený, možno ho otvoria znova, netuším, ale za pažbu som dal takých 70 €. Pri mojej postave 182 cm som nemal nikdy problém ani zalíciť. Keby som bol žena alebo mal kratšie ruky alebo nižšiu postavu, tak by som možno využíval viacej tú zasúvaciu pažbu, bola by vhodnejšia, ale táto má dobrý tvar, je relatívne ľahká, je rovná na konci a je v osi hlavne. Takže nemal som nikdy dôvod si tu nahadzovať AR-kovú pažbu, ktorá ináč podľa mňa aj ničí ten dizajn tej zbrane a ten dizajn je podarený. Pred pažbie mám toto so svetlom, odkedy už nestrieľam športovo s MP5, tak mám toto predpažbíčko, je to z Airsoftky, musel som si ho trošku upraviť, neskôr vám ukážem, že čo som na ňom upravoval, ale drží dobre, funguje fajn, nemám s ním žiadne problémy. Ďalej, čo som si zvonka riešil na zbraní, bol kompenzátor. MP5 sa sama o sebe správa výborne, ale kompenzátor aj stabilizuje výstrely napríklad proti aj stranovému posunu, aj výškovému posunu. A trošičku robí ten kompik svoje, môžeme si to pozrieť napríklad tuto v tejto časti. A keď si sa pozeráte teraz na to, tak vidíte rozdiel medzi tým, ako funguje kompenzátor a ako to funguje s kompenzátorom. Rozdiel je minimálny, ale nejaký tam je. Ďalšia vec, čo kompenzátor pridáva, je to, že troška mi chráni toto svetlo, lebo mi ho opaľovalo v tej časti. Ďalšia vec je tá, že som schopný, keď tam mám ten kompik, bezpečnejšie to držať týmto spôsobom, C-clampom. A keď tu aj nemám toto predpažbie, ale iné predpažbie, tak v podstate nehrozí, že by sa mi prsty dostali do tesnej blízkosti, čo je povedzme nejaké 3-4 cm od ústia hlavne. Takže takto tu som stále relatívne dosť ďaleko. Takže asi toľko ku takým úpravám. Nebudeme sa venovať ani popruhom, ani spôsobom uchytenia zbrane. Tomu sme sa venovali minule. Poďme sa teda pozrieť, ako tá zbraň funguje a aké máme tu možnosti v rámci upgradeu. Zmeníme si perspektívu. Jeden z prvých upgradeov, ktoré som na zbrani riešil, je tento vypúšťať zásobníku. Funguje takým štýlom, že viete si ukazovákom ruky vypustiť zásobníček. Vyzerá asi takto nejako, našiel som ho na jednej internetovej stránke. Vo svojej podstate je to veľmi jednoduché, vytlačíte si to na 3D, ale nepoužíval som ho veľmi, pretože aj tak, keď ten zásobník vypustíte, tak on je v tej zásobníkovej šachte dosť natesno a vo svojej podstate potom ako to stlačíte, tak sám nevypadne. Možno keď je tam niekoľko posledných nábojov, ale aj tak. Takže som to neriešil, zrušil som ho a používal som klasickú výmenu cez potiahnutie ping-pong pedu. Jednu z prvých úprav, ktoré som riešil, bolo zväčšenie kapacity zásobníku. Pôvodný zásobník je schopný poňať iba 30 rán, takže v rámci IPSC je možné strieľať, mať zbraň 32 plus 1 v komore, takže som si urobil návrh takéhoto predĺženia na zásobník. Vytlačil som si to, funguje mi to 10 rokov, respektíve nejakých 9, absolútne bez problémov, som s tým spokojný. Ako sa zásobník rozoberá? Nejakým skrutkovačom zatlačíte dovnútra do tejto dierky, tým odsuniete tento čap, ktorý drží pružinu. Potom ako ho tam držíte, tak ste schopní zatlačiť za tieto krídelká, ktoré vidíte tu a tu, a vtedy vám vypadne toto dno zásobníka. Tento tu kus len nacvaknete na to,
drží rovnako podobne tými krídelkami. Tie krídelka sa dajú na tomto staršom modeli vypáčiť rukami, neskôr som to zmenil, urobil som inú konštrukciu, takú hladšiu. Tu dám skrutkovač pod toto krídelko, viem ho demontovať, není to žiaden problém. Takže prvá úprava bola úprava zásobníkov. Ďalší upgrade, ktorý som riešil, bola výmena predpažbia. Predpažbie so svetlom, originál od Surefire, stojí 200 alebo 300 eur. Nechcel som vyhodiť také veľké peniaze za to, takže som si kúpil Airsoftový. Funguje celkom dobre, má ale jeden rozdiel. V tejto časti sa nenachádza tento blok, ktorým sa dotýka tejto časti na hlavni, takže ho nepustí, aby sa hýbalo ďalej. Takže tento blok som si tam musel vytlačiť a vlepiť, ale ináč to predpažbie funguje úplne bez problémov. Svetlo svieti, spína. Tuto vidíte, keď som ešte nemal kompenzátor zdvihu, ako mi opaľovalo svetlo. Takže toto je taký pozostatok z minulosti. Ten plast nie je taký kvalitný ani taký pekný ako originálny plast, ale funguje to fajn, takže nemal som dôvod si kupovať oveľa drahší. Kompenzátor som si vyrábal sám, je veľmi jednoduchej konštrukcie, ale plní svoj účel. Mal som rozličné typy navrhnuté, ale tento mi vyšiel na prvý raz a aj keď som si robil zábery, že ako pracuje, tak fungoval dobre, nemal som dôvod ho meniť. Takže takýto je môj starúčky kompenzátor. A závit na hlavni mi dorábal Puškár, je tam M15x1, pretože M15 bola najbližšie pôvodnému priemeru. Ako som už hovoril v pôvodnom videjku, mal som v minulosti problémy s nábojami, so Salier Belotov v originálnej zostave, tak ako som mal zbraň, z nejakých 50 nábojov som mal najprv 2-3 závady a potom som skúšal rozličné typy, najlepšie fungovali asi tieto MFSK, pokiaľ som neobjavil Salier Belot Police. Tieto náboje boli našľapané a zrazu mi zbraň fungovala. Medzi tým som ale skúšal rozličné veci, keď som si zbraň prebíjal, používal som komové kužele, pretože tieto som napríklad strieľal do pištolí. V MP5 nefungujú, nie je to spoľahlivé, na toto sa vykašlite, takže vždycky používajte ogiválne strely. Ja som musel zbraň našliapať na vyšší faktor, aby fungovala, ale pomaličky som vymienial dielce. Takže ukážem vám, čo som si vymenil. Rozobereme si teda zbraň. Ako sa zbraň rozoberá, vytlačíte jeden čap, druhý čap, vytiahnete pažbu dozadu, vytlačím druhý čap, a mám spúšťový mechanizmus demontovaný, vytiahnem záver von. A toto je celý záver. Takže púzdro záveru môžeme poslať ďalej. Trochu som záver očistil, lebo bol dosť špinavý. Toto je už nová konštrukcia vyťahovača. Tá pôvodná, staršia, vyzerá trošku inakšie. Objednal som si ho z obchodu HK Parts. Takže keď som ho vymenil, zvýšila sa mi spoľahlivosť, aj s belotmi mám teraz možno tak jednu závadu zo 100 a vymenil som taktiež túto pružinu, ktorá ho drží. A potom sa mi zvýšila jeho spoľahlivosť, ale stále to nebolo fajn, lebo vám to pokazí pretek a aj keby mal váš život závisieť na tej zbrani, nie je to OK. Potom ale ako som vymenil náboje za oveľa silnejšie, tak kľudne dám 500 rán na preteku väčšom, dlhšom a nemám ani jednu závadu. O čo sa ale musím starať je to, aby keď bola zbraň dosť znečistená, tak aspoň bolo na nej troška oleja. Ináč v rámci výrobného manuálu sa odporúča zbraň čistiť po každých 1000 výstreloch. Pružiny vydržia tieto napríklad každých 10 000 výstrelov by sa mala meniť vratná. Ja som popravde mám z toho vystrelané asi 30 000, ale vratnú som ešte nemenil. Mám ju ale nachystanú. Nevedel som si objednať tieto náhradné diely zo slovenských obchodov. Vraveli mi, áno, bude to, ale ani za rok sa mi to nepodarilo stiahnuť domov, takže som to nakoniec bol nútený objednať z HK Parts. Ináč, ako zbraň funguje, keď sa pozrieme na to z tejto strany. Teraz vidíte záver má valčeky vytlačené do zadnej strany. Takže potom, ako príde impuls na čelo záveru, sa energia, takisto ako je to s tými kliklakami, prenáša priamo na zadnú časť záveru. Závorník zatiaľ drží na mieste, valčeky sú vytlačené do strany a blokujú ten pohyb. Závorník sa odsunie dozadu, vytvorí priestor pre valčeky, aby sa mohli skryť a vtedy už sa pohybuje celý záver dozadu. Plus vo vnútri sa nachádza ešte dvojhmota. Ak to chytíte a takto potrasiete, tak budete počuť presýpanie. V tejto časti je dutina, je tam nasypaný wolframový prášok a funguje to tým štýlom, že keď teda záver sa odomkne, celé postupuje dozadu,
prášok sa navalí na tú stranu, čo zmäkší raz, ale taktiež, keď sa pohybuje celý záver do zadnej úvrati a už zastane, či už na pružine, alebo dojde na doraz, to je jedno, ktorá možnosť nastane, a znova ho pozdrží troška. A keď sa zasunie dopredu, tak znova pri uzamykaní záveru to funguje tak, aby záver neodskočil do zadnej strany. Ak by sa toto udialo, tak môže napríklad klepnúť úderník po závere, ktorý je čiastočne otvorený, a tým pádom zápalník nedosiahne na zápalku a neodpáli. Hlavne pri full aute sa to deje. Tento anti-bump je dosť dôležitý, za toto aj vznikol, ale prispelo to znova k lepšiemu správaniu sa zbrane. Z toho, čo som čítal po internete, má tento Wolfram okrem HK aj MKE a POF. Na iných som to nevidel. Myslím, že Zenit to napríklad nemal, ale zase až taký vplyv na tie semi zbrane to nemá, len znova to troška vylepší správanie sa zbrane. Ináč tieto valčeky som naposledy videl asi na stránke Tribel, ale stojí každý jeden valček nejakých 17 € plus pošta, sú rozličné veľkosti. Takže toto, ak by som chcel zbraň ďalej rozoberať, zatlačím na tieto valčeky, potlačím tento element dovnútra a otočím tým celým. Takže teraz tu mám aj valčeky. Ináč valčeky drží taká tyčka. Tá tyčka sa mi rozpadla asi po 15 000 nábojoch. Je to vlastne len taký pliešok, ktorý drží valčeky pokope. Tuto aj vidíte zápalník. Zápalník je tu v tejto časti a je odpružený. Znova môžem ho trochu vyčistiť. A čo sa týka čistenia zbrane, ja zbraň veľmi často nečistím. Popravde celkom na to kašlem, zbraň funguje spoľahlivo. Keď už ide troška sťažká, naolejujem ju. A hlavne, aby sa dostal olej na tieto valčeky. A keď je už veľký sajrajt tuto vo vnútri, v tejto časti, tak to vyčistím. Poskladám si to teda späť. Dáme si zápalník dovnútra. Tak, kontrola, funguje to správne. Ináč vplyv môže mať aj na spoľahlivosť vyhadzovanie zbrane. Ak si pozrieme, tak keď sa záver pohybuje, tak týmto bodom riadi túto kulisu na vyťahovanie. Ak by ste si to chceli mrknúť cez výhodzie okienko, sa pozrite, že ako sa nachádza, v akej polohe sa nachádza ten vyhadzovač oproti tu. Takže keď by ste mali len takto zľahka, tuto, je dosť možné, že vám bude vyhadzovať špatne a musíte si vymeniť tento vyhadzovač za iný typ. Ale ak vám to drží zhruba takto, že je tam len maličká medzierka v najvyššej úvrati, potom klesne, tak je to v poriadku a nie je to týmto ramienkom. Takže toto mám zmontované, znova založím pružinu a záver sa môže strčiť nuka. Ako sa rozoberá spúšťak, zatlačíte tu na túto páku. Teraz môžem otočiť týmto naopak, vyberem aj druhú stranu a vyťahnem spúšťový mechanizmus von. Teraz čisto teoreticky ho môžem založiť tu, ale musím vymeniť krídelko za inú poistku. Každopádne, ak by ste chceli rozoberať túto spúšť ďalej, tak funguje takým štýlom, že v tejto časti sa nachádza ozub, ktorý zapadá do zubu so spúšťou. Ak to zľahka zbrúsite, tak tá spúšť zmekne, ale hlavný odpor spúšte sa nachádza na tejto pružine. Ja som ju strihať nechcel, ale jediný spôsob, ako by bolo zmenšiť odpor spúšte, je výmenou tejto pružiny. Lebo ak sa pozriete, ako funguje mechanizmus, keď ťahám spúšť, tak klesá čiastočne aj kladivo. Ja som skrátil ten chod, takže už to až tak nevidno, ale trošku stále musím pretlačať tú spúšť, podobne ako na AR-kách. Takže ja som zvolil inú cestu, navrhol som si vlastnú kontajnerovú spúšť. Toto je jedna z posledných verzií. Prvý model, ktorý som vyrábal, bol čisto plastový. Funkcia je taká, že ak to rozoberiem, vytlačíte tento kolíček, vyjde vám táto páka vonku, tak túto páku urobil som si tu taký výstupok a táto páka je zadržaná tu. Pretože aj keď to robili v minulosti a skúšali tieto spúšte, tak mali jeden problém a to bolo v tom, že im to spoľahlivo nevyhadzovalo. Skúšali vlastné konštrukcie vyhadzovačov, ale ja som si povedal, na čo vymýšľať, čo už je vymyslené. Takže som to zobral, skopčil. Ináč v posledných rokoch, nejaké 2-3 roky, sa začali tieto spúšťové mechanizmy objavovať ako huby po daždi.
Ja som si svoj navrhoval v roku 2017, potom som ho postupom rokov testoval a skúšal. Toto je už moja posledná verzia, kde je toto teleso celohliníkové. Je to aj za to, lebo na jednej akcii, respektíve na jednom preteku sa mi odtrhla rúčka, pretože ona bola zachytená len takto v plaste. A fungovalo mi to asi 6 rokov a potom tuším to bolo na Rebelse, na Rebels Trophy sa mi to odtrhlo. Nebol som s tým veľmi spokojný, lebo bolo to na nejakom treťom parkúre a potom som musel dostrieľavať všetko s týmto originálnym spúšťakom. Toto je klasický blok, vyfrezoval som si ho z hliníku. Ja som stratil prístup ku CNCčkám, a na klasike by takéto zložité tvary bolo celkom ťažko urobiteľné a nechcel som, aby to bol obyčajný blok hliníku, sa mi to nepáčilo, chcel som, aby to malo nejaký dizajn, takže som zvolil štýl vonkajšieho plastového tela so zložitejšími tvarmi a do ktorého sa vkladá insert, pretože ak som strieľal troška dlhšie s tým plastovým, tak okrem toho, že tam hrozilo, že to nebolo až také pevné a bál som sa držať tú zbraň a behať s ňou, keď som ju mal v ruke. Vojde vám tam aj hociaká iná krabičková spúšť. Je to úplne primitívne, klasická poistka. Tento valček je tu a drží vlastne na tomto bode. Keďže je to dosť tenký materiál v tom bode, tak ešte tú tyčku drží aj táto zhrubnutá časť tu. Tento ale osadený momentálne nemám, pretože som prešiel na novšiu techniku. V tej časti je výrez tuto v spodnej strane dotiaľto a v tom výreze pokračuje takýto hliníkový výstupok a do neho sa skrutkuje rúčka. Takže keď to zoberiem, tak dúfam, že to vidíte. V tejto časti mi držia očka kolíky vpredu. V tejto časti toto sa zasúva do pažby a drží to tu ďalší kolík. Takže mám dva stabilné body, plus mi drží aj rukovet na hliníku, takže teraz teoreticky môžem búchať aj kladivom po tejto časti a nič sa neudeje. A možno by sa to dalo urobiť aj na tomto. Musel by som to prevrtať, nazávitovať, ale hrúbka dna je len nejaké 3 mm, takže pri klasickom stúpaní závitu by mi tam nevyšlo veľa závitov a je to hliník, ktorý nie je až taký pevný, takže by to nemuselo fungovať až tak dobre. Plus musel by som skracovať aj tú skrutku, pretože by mohla mať potom problém s originálnou poistkou. Takže namiesto toho som si vyrobil druhý model, tu je ten insert taký mohutnejší. Nachádza sa tuto vo vnútri, je tu druhý spúšťak, ako vidíte, tu je ten kolík, takže tu funguje to riadenie spúšte. Jednu vec som doriešoval, keď som menil spúšťové mechanizmy, niektoré majú tieto kladívka dlhšie, niektoré majú kratšie a mal som na zvyš jednu takú spúšť, ktorá bola celkom dobrá, ale sa mi dialo to, že keď záver prebehol dozadu, tak sa niekedy takto zasekol o tú hránku. Takže som odrezal z tej časti toho kladiva a navaril som si tu. Nie je to žiaden technologický zázrak, ja som si to vtedy len narýchlo urobil, že to budem testovať a popravde už je to takto asi 6 rokov alebo 7 rokov odvtedy, ako som robil tú úpravu. Jediné, čo sa udialo, že tu sa troška vyklepalo od úderníka, ale popravde, keď sa to takto vyklepalo zhruba za nejakých 20-25 tisíc rán, tak to bude fungovať ešte hodne dlho. Takže toto som si tam dovaril. Dialo sa to aj skrz to, že keď som mal na starej 3D tlačiarni, tak napríklad sa mi niekedy ohýbalo, že som mal tu že to nebolo úplne rovné. Dneska už 3D tlač funguje 1000-krát lepšie. Toto bola asi verzia 7 alebo 8, už si to nepamätám. Na ňu som si prirobil už aj Magwell. Pôvodne som mal tento Magwell na taký, že som ho vedel dávať aj s touto spúšťou. On bol nacvaknutý tuto cez kolík bočný a jeho jedna časť sa zacvakávala tu do toho očka na popruh, aby sa bol stabilizovaný v dvoch smeroch. Ten Magwell fungoval celkom dobre, môžem to niekde uploadnúť, ak by vás to zaujímalo. Každopádne, tento spúšťak je veľmi dobrý a vyriešil mi hlavne dĺžku resetu, takže keď sa pozrieme a ideme odpáliť, tak stlačím a reset je klasický AR-kový a môžem strieľať znova. Odpor spúšte tu mám 2 kg, dala by sa ešte zlepšovať, ale popravde už tou zbraňou športovo nestrieľam a takto to funguje lepšie. Takže máte tu Magwell, nie je nejaký veľmi veľký, ale pomáha to navedeniu zásobníku do tej šachty. Je to oveľa lepšie ako do tejto uzučkej šachty.
ktorá je fakt len taká široká, že ten zásobník tam ledva vojde. Takže ako dá sa, to nie je to až také hrozné, ale aj napriek tomu je to takéto. Ináč jeho montáž je trošku ťažšia. Keď si ho založím, tak musíte zatlačiť na tento, aby klesol do spodnej strany. Takže takto ho zasuniem a vtedy ho viem dotlačiť dopredu. Teraz tu dám jeden kolík a potom zadná strana sa už len dotlačí a zasunie sa tam pažba. Takže jednoduchá montáž, keď to ide vonku, tak aby ste si nezlomili ten magvel, musíte to zľahka takto natočiť a teraz to takto vyťahnem von, lebo on je tam trošku s malým presahom namodelovaný, aby držal pevne. Každopádne tento spúšťak je perfektný ale keďže už s tou zbraňou športovo nestrieľam, nebudem to ani ďalej riešiť. Možno by to krajšie vyzeralo, keby tu urobím nejaký iný lúčik. A uvažoval som ešte aj o tom, že by som si prepákoval tlačidlo vypúšťania zásobníku, aby bolo vlastne v tejto časti. A mal som väčšiu páku, takže by som zatlačil a mohol by ten zásobník ľahšie vypadnúť. Ale ako som vravel, keďže tie zásobníky založím ho úplne len takto ľahko, aj napriek tomu musíte s tým veľmi hrkať, nevypadne sám, keď je takto založený. Takže som tým pádom neriešil nič iné, lebo aj tak, keď to prebíjam, musím zatlačiť a povytiahnuť ho vonku, lebo fakt vidíte, že je trošku založený a nie je to ľahké ho stade vyhodiť. Rozmýšľal som aj, či tam nedám také závažie na tie zásobníky, ale potom som sa na to vykašľal. Ešte ku spoľahlivosti zbrane. Potom, ako som si vyriešil tieto drobnosti, tak je zbraň veľmi spoľahlivá. Fakt, nemám s ňou problém na žiadnej súťaži. Takže si to celé zmontujeme. Takže pružinka, vyhadzovač, teraz tento kolíček, tak. Založíme si to do spúšťaku. Takže po dnu, tak. Takže mám ho tu. Teraz si to založím. Musíte dávať pozor, že kde je toto vybratie. Takže ideme dole. Zatlačím tento kolík. Teraz už je tam jedna strana zacvaknutá. Založím si druhú stranu. Otočím. Poistka je založená. A teraz je blokovaná. Ukážem vám ten reset, aký je. V podstate reset je takmer centimetrový. Zároveň je aj dosť veľký prepad. Niektorí ľudia si dávali do spúšťového mechanizmu taký malý element, takže on fungoval vo svojej podstate ako doraz, aby sa spúšť neprepadala ešte ďalej dozadu. Lebo skúsim to nasimulovať tým, že tam strčím prst a budem ho trošku uvoľňovať. Tak. A keď sa pozriete, koľko sa ešte je tam prepad, tak je ešte dobrého pol centiáka. Takže troška to zlepší ten reset, ale nie je to žiadna sláva. Ale ináč tá spúšť vo všeobecnosti dosť odporná. Takže tak nejako, toto mám zmontované. Takže záver dovnútra. Ináč je to veľmi chytro urobené, pretože valčeky sa odvaľujú po tomto prelise tu vo vnútornej strane. Ak by vám nejako to drhlo, že už vám záver nebeha ľahko, tak je to znateľným znakom, že máte ho trocha naolejovať. Ale má to dostatočne veľké vôle, funguje to dosť spoľahlivo, takže bez problémov. Ideme teda. Spúšťak. Hop. Tak. Spažba. A predpažbie. Tak. Ináč životnosť hlavne by mala byť nejakých 100 000 rán. Iné veci, čo som čítal, sa veľmi nezvyknú opotrebovávať. Takže vo svojej podstate tá zbraň je super. A či má význam ešte aj dneska? Samozrejme stále má. Ako je to super zbraň, je to presné, je to spoľahlivé. Takže bez problémov. Toto sú len trampoty, ktoré ja som mal so svojím povkom niekedy v minulosti. Takže ako ste videli, je túto zbraň možné dosť veľmi upraviť, zlepšiť jej vlastnosti. Hlavne ten spúšťak je najviac limitujúcejším, ale aj napriek tomu už táto zbraň nestíha za modernými konštrukciami, minimálne čo sa týka výmeny zásobníkov, proste tieto nevypadávajú sami od seba. To sa poriešiť nedá. Taktiež tá ergonómia je výborná stále, ale na šport už sú aj lepšie veci.
A napríklad, ak by som bol veľmi vysoký, tak by mi bola veľmi krátka táto zbraň, čo taktiež neporiešite, lebo si tam nedáte dlhšiu hlaveň, iné predpažbie. Zatiaľ, čo pri iných zbraniach je oveľa väčší výber. Takže na šport, aj ja už športujem napríklad so stribogom, ale sú tu aj iné super zbrane na trhu. Ale čo sa týka toho, ak si ju kúpite, je to stále bomba, stále sa s ňou viete zabaviť. A ak nemáte nejaké veľké športové ambície, tak si s ňou zastrieľate celkom dobre aj na tých našich strelniciach. Takže ak sa vám toto videjko páčilo, dajte like, share, subscribe a vidíme sa pri ďalšej časti a medzi tým trénujte. Čaute.